nastaviť tá intenzita, len chcela som nevedela som, v akom priestore budem, tak pre istotu viac. Klasické biele svetlo, no a keď, môžete si to vyskúšať kľudne, 200 milisekúnd plus minus 30, to sa odváži. To nedá. A koľko decibelov to treba? Decibelov v podstate záleží od nastavenia toho mikrofónu. Teraz je potrebné pomerne hlasné tlieskanie. Chcela som vlastne vylúčiť, aby to reagovalo, lebo čím menšiu citlivosť nastavíte, tak môže sa stať, že to bude reagovať na nejaké okolité šumy. Ako som hovorila, to spadnutie nejakej knihy alebo objektu, ono kvôli tomu je tam robená tá sekvencia dvoch, aby sa toto vylúčilo. No a keď by sa to napríklad dalo, rôzna frekvencia, tak ako som hovorila vlastne v tom potenciáli, tak jednoducho je to možné vyriešiť, teda ako využiť aj na úplne iné určenie, než len klasické svietidlo samo o sebe. Čiže vlastne prináša to aj tú pridanú hodnotu, jednoducho človek sa ho môže aj dotknúť, jednoducho reaguje to na to. Pískajte. Že je tam aj použitý prírodný materiál hodváb, ktorý má vynikajúce vlastnosti, čo sa týka aj dotyku s človekom, lebo je to prírodný materiál. Podojít. Že by sa to dalo aj urobiť, že taký mini program, že to aj dýchalo. Aj to. Samozrejme, tam keď by sa použili nejaké prekryty alebo nejaké otvory. Pulzovalo. Áno, samozrejme. Aj s tým efektom. Môžeme posudky? Teraz nevidím. Tak povedz pamätne. Ale mám aj toho oponenta pre teba. Ja poviem tiež. No, cvičí to. Cieľom diplomovej práce teraz nerobte. Svetlo alebo biele daj. Tak to nebolo biele. Cieľom diplomovej práce Jany Kumanovičovej bolo vytvoriť kolekciu náladov.